naposledy, keď sme hovorili o rozvetvenom rodokmeni dynastie elektrických vozňov Tatranskej elektrickej železnice, sme vám sľúbili, dievčence a chlapci, že v ďalšej kapitole sa prevezieme na jednej z 18 súprav EMU 89.0, ktoré pre Vysoké Tatry vyrobila Tatra Smíchov a dodala ich v roku 1969 pred majstrovstvami sveta. Do priestranných, takmer 37 metrov dlhých súprav vojde až 290 cestujúcich. 134 ich môže pohodlne sedieť. Súpravy môžu dosiahnuť rýchlosť až 50 km za hodinu. Na oboch koncoch vlaku sú stanovištia pre vodiča. Bezpečnosť vlaku zaisťujú 3 brzdy, ktorými je súprava vybavená. Trať je jednokoľajová a na viacerých miestach sú výhybne, tam sa vlaky križujú. Od roku 1965 prebehla veľká modernizácia trate, predĺžili sa užitočné dĺžky výhybní a vybudovali sa aj nové. Tak ako stúpajúce úlohy nemohli splniť staré vozne, nevyhovovala ani trať. Tak ako sme to urobili aj my, mohli cestujúci od roku 1911 prestúpiť aj na vlak smerom na východ od Smokovca do Tatranskej Lomnice, kam sa dalo z Popradu cestovať od roku 1895 párnym vlakom s normálnym rozchodom. Tak ako Težka má tu tiež konečnú. Od roku 1912 sa dalo zo Starého Smokovca cestovať aj smerom na západ, na Štrbské pleso. 17-kilometrová trať prekonáva poriadne stúpanie. Štrbské pleso má nadmorskú výšku 1350 metrov. Vtedy ešte trať viedla pri južnej strane plesa. Toto je stará budova stanice, za ktorou bola aj stanica Zubačky, ktorá sem privážala cestujúcich z Tatranskej Štrby už od roku 1896. Nová moderná staničná budova dnes slúži zároveň Težke a aj Zubačke. Obe tu majú konečnú. Trať na Štrbské pleso drží prvenstvo medzi železnicami v našej vlasti, ktoré využívajú pri pohone len trenie medzi kolesami a koľajnicami. Táto trať je najvyššie položenou traťou ČSD. Vlaky tu prekonávajú až 65 promilové stúpanie.